ešte sa opýtate dropshipping, ako doceliť, aby bolo dodanie tovaru rýchlejšie. Väčšina produkty z Číny prichádza do mesiaca dvoch. No, bohužiaľ, obávam sa, že jediným... Takto. Je tam niekoľko možností. Takéto najštandardnejšie je, že proste, si, proste máte vyššie poštovné u vás na webe a to vyššie poštovné sa vám potom, vám potom dáva väčšiu finančnú manévrovací pozíciu, aby ste to vyššie poštovné, to drahšie poštovné zaplatili aj na tom AliExpresse u toho dodávateľa. Hej, on tam má, myslím, že tam je e-paket, bol najlacnejší, to bola klasika, ale potom tam boli aj nejaké ďalšie, ktoré samozrejme si potom priplatíte. To je jedna vec. Druhá vec, niektorí dodávateľia, čínsky už prezieravo, volia a majú sklady v Európe, najčastejšie v Rusku, ale už som videl aj v Španielsku, v západnej Európe. Takže keď potom cielite na Ameriku alebo na Európu, tak vyberáte dodávateľa so skladmi, ktoré sú lokalizované v Európe alebo v Rusku, dokonca by niektorí, niektorí už môžu mať sklady aj v Spojených e, štátoch. Takže to je druhá vec, ktorá s tým súvisí. A tretia vec je, že Väčšina ľudí, ľudí nemá problém s tým dlho čakať, ale musíte s nimi priebežne komunikovať. A ja teraz, keď posielam do zahraničia, vždycky dávam uh, hlášku alebo upozorňujem ľudí. Ďakujem za objednávku, chceme vás dopredu uh, upozorniť, že je COVID, d -d -d, všade sú akoby dlhšie dodacie doby, čiže teraz sa ten čas môže ešte viac natiahnuť, ale je dôležité, aby ste s tými ľuďmi komunikovali. Uh, určite nechodte do business modelu, kedy budete slubovať nejaké prehnané doby dodania, kde jednoducho to nebude pravda. Hej. A to, toto, na toto sú zákazníci veľmi, veľmi hákliví. áno, uh, pravdepodobne o nejakých zákazníkov tomu, vďaka tomu prídete, možno stornú objednávku a tak ďalej, ale to sa deje aj pri bežnom e-commerce modeli, kedy máte e-shop, ľudia si ne, na, naobjednáva, objedná si o 10.00 večer, ráno o 6. píše mail, kde je môj balík, včera som si to u vás objednal. Tak si hovoríte, akože, tak ja nemám poštových holubov, ktorému by som to zavesil o polnoci na nohu a ráno ti to pristane. Ale musím to odniesť a tak ďalej. No, zákazníci sú všelijakí, to by som vám vedel rozprávať, historky však ako máme, e-shopy už skoro 10 rokov, takže tých storičiek sa nám nahromadilo. Ale teda, Simona, na tú tvoju odpoveď asi toto by som povedal.